inštruktor salsy by si mohol byť. No ale tým sa živiť nedá, no. Tým sa nedá. To je také hobby. U nás. Áno. A to je tak, že sa tam vrtí tým zadkom a toto všetko. No, ale to väčšinou babí. Lebo potom to, čo si hovoril ty, to je už tak na Modrú Ústricu. Na Modrú Ústricu. Tam ale tancujú hlavne tango, tam už som totiž bol. V Modrej Ústrici už som bol. Otvorili sa dvere, zaznela muzika. Tango až do rána s rúžou v puse. Radšej s rúžou v puse. Hej. A radšej s rúžou a radšej v puse. Tak...